Máš za sebou podpis svojho prvého profesionálneho kontraktu. Aké sú tie pocity, ako to vnímaš? Tak určite pocity sú veľmi dobré. A to je také ako odvďačenie klubu a teraz je taký rad na mne, aby som sa ja odvďačil za tú zmluvu klubu výkonmi a aj mimo ihriska, aj na ihrisku. Je to taký prvý krok v kariére profesionálneho športovca, ten cieľ, ktorý chceš dosiahnuť. Čiže si aktuálne tak spokojný, že ako sa to vyvíja, dostávaš pomaličký priestor, hoci máš za sebou obdobie so zranením? Tak určite to veľmi dobre vyvíja. Sám som to nečakal, že dostanem hneď príležitosť hrať v základe za Ačko. A aj to vyšlo, aj gólom všetko. A teraz to už len na mne, jak to s tým narobím. Máš za svoju obdobie, dostával si sa zo zranenia, opäť si späť na ihrisku, máš tu štart v dorasteneckej lige za sebou, čiže vieš povedať, v akom si stave, ako sa cítiš a že či to je teda už na 100%. Tak malo by to byť už na 100%, noha už vyzerá, že ma neboli, tak by to malo byť dobre. Aj fyzicky som na tom už dobré, aj kondične, takže mal by som už byť 100% fit. Ako mnoho iných chalanov to v tých žiackých rokoch ťaha s dvomi športami. Ty si mal tiež dva. Pozeraš sa niekedy späť na to rozhodnutie, alebo ako to vnímaš? Tak mám určite niekedy sa rozmýšľam, že čo by sa stalo, keby zostanem pri hokeji, ale tak som šťastný, že som vybral tento futbal, lebo zatiaľ mi to vychádza a som šťastný za to. Vieš prezradiť svoj taký nejaký sen, alebo kam by si to chcel dotiahnuť? Samozrejme, asi najlepšie súťaže, ale možno také konkrétnejšie. Tak nemám konkrétne, len niekde do tých 5 najlepších líg do sveta a určite v zahraničie. To je taký môj najväčší cieľ a živiť sa futbalom.